tak čus. Vítajte, to je Erik. Vítajte proste pri mojom treťom Simple Jančo. Ja viem, že to znie trochu divne, ale som to ja. Teraz vidíte túto tváričku, dobre, ktorá má vlastne, to je fuk, teraz tiež čo ste počuli, alebo nepočuli, ja som počul teraz Paula. No, to nič, to bolo. No. Takže ideme YouTube. Hovorím pre ľudí, ktorí nevedia, čo sa púšťa na YouTube. Takže na YouTube si môžete pustiť videá, pesničky a najradšej kúkame na TV. No to je kúkam, ne všetci školy. No dobre. Takže dajú sa tam zavesovať videá, kto by to tam iný dal. Toto je moja veverka. Takže natáčam video so Samom, Sagalincom. Dobre, uznávam, skvelé. Takže zistili, čo sa dá na YouTube. Hádam to, že bude koniec. Takže na rozľúčku. Ahoj. No povedz to za mňa, čo hovorí Gogo. Si to zbláznená.